Aj, už som ti to aj hovoril. Tak som. Dobre. Takže tu nejak sa... Kická, ne? Čo to je? No. A to samozrejme zrekonštruujú sa. A toto za 15 minút. Natáčam skalu. To všetky vydá na kakašu. Takže malo Jack Terriera, Jack Terriera. No a my sme ani nešli na chatu z prvoti, lebo... Tam do altánu. Hore sú lavičky, tak my sme z hora prišli, vieš, od tých miestných.